Sleduje portál islavs.sk, určite vie, že v dvoch článkoch som sa postavil za Karin Antovskú. Karin Antovská, my nie sme blízki priatelia, ale vlastne ja ťa rešpektujem kvôli tomu, čo si dokázala a čo ešte dokážeš, ja ti verím. Pripomeniem tým, ktorí nevedia, ty si podala žiadosť na reprezentačnú trénerku kategórii žien z AKFST. My sme sa len bavili o tom, že pošleš tú žiadosť, ty si im povedal, že si poslala tú žiadosť a v podstate ja som zdôvodnil, prečo by si ty mala byť tou reprezentačnou trénerkou. Ale teraz skúsme rozprávať o tom, prečo ty si trúfla na to, na túto pozíciu a prečo si trúfla ísť v podstate do súboja s Korpášom? Tí, čo ma poznajú a možno nejakým spôsobom sledujú, tak vedia, že veľakrát sa vyjadrujem o tom, že šport je proste moja srdcovka, ja milujem šport ako taký. A veľakrát sa ma ľudia pýtajú, že prečo nestojím už na pódium, alebo či sa teda chcem vrátiť. Momentálne nemám také ambície, že by som chcela súťažiť. Ale tak som si povedala, že prečo to neskúsiť zase z takej opačnej strany a byť vlastne takým mentorom pre dievčatá a budúce teda úspešné pretekárky. Takže fakt, ja som išla do toho úplne spontánne. A veľa vecí, ktoré vo svojom živote som spravila spontánne, vždy dobre vypálili. Lebo jednoducho ja to som to tak pocítila, že chcem to a už uvidíme, ako to dopadne. Viem si samú seba predstaviť v tej pozícii, myslím si, že by ma to veľmi bavilo. V podstate mám skúsenosti, neviem, mám si spraviť kampaň, že? Vieš, on kampaň ani nie, z toho dôvodu, že kampaň som ti urobil ja. Ja som vlastne použil rovnaký model, aký použil Korpáš vo vzťahu k Mlsnovi, to znamená, že Mlsna bol ticho, on udal dôvody, prečo by to mal byť Mlsna a ja som takisto dôvody dodal. Pravdu povediac, ja som to s tebou nekonzultoval, to znamená, ak si ľudia myslia, že sme si niečo dohodli, nedohodli sme si nič. Keď si čítala o sebe, súhlasíš alebo nesúhlasíš s tým, čo som o tebe napísal? No, narcisticky súhlasím. Ako tak, trošku som začervenala pri tom, keď som si to čítala. Ale zase na druhej strane som tak spätne bola na seba pyšná, že v podstate to, čo tam je, tak to je vlastne moja minulosť, prítomnosť a že za všetkými vlastne vecami som si išla tvrdohlavo a dokázala som to vlastným úsilím, takže nebolo tam podľa mňa nič, čo by nebola pravda. Ja som sa jednoznačne postavil na tvoju stranu, pravdou ale je, že dneska som sa dozvedel, že žiadosť na reprezentačného trénera žien si podal aj Prekop, to znamená, že ste tam traja. Úprimne povedané, aj napriek tomu, že Marian tú žiadosť dal, myslím si, že ty si tá vhodná osoba, ty by si mala byť tou reprezentačnou trénerkou, ale počul som také kuloárne reči, povedzme, že či to zvládneš zdravotne. Z toho dôvodu, že všetkým je veľmi dobre známe, že ty si vlastne bola veľmi úspešná bikini fitnesska, ktorá chcela súťažiť v kategórii body fitness a prišlo nejaké ťažké zranenie alebo ťažký nejaký zdravotný problém. Ako si na tom zdravotne aktuálne? Spomínala som to aj Sasky. Ja sa netajím tým, že som pred 2 rokmi prekonala mozgovú príhodu. Aj pre mňa, aj pre lekárov je vlastne zázrak to, že tu stojím a že tu stojím v takejto podobe, že v podstate nemám žiadne trvalé následky. Ja som zdravá, ako vidíte, počkajte, mám všetko, ruky, nohy, chodím, skáčem, cvičím. Usmieva sa. Usmievam. Takže ja ako zdravotné obmedzenia nemám žiadne. Samozrejme, nemôžem sa plnohodnotne pripravovať, keby som sa chcela na nejakú súťaž. Ale inak ako čo sa týka nejakého bežného života, som v pohode. Ja som vlastne potom, jak som sa vrátila z nemocnice, ja som 3 mesiace, nie 4 mesiace na to išla do práce, kde som robila na manažerskom poste a ja som to v podstate ťahala akože dosť dlho v práci, kde bol fakt, že veľký stres. No a potom som si povedala jedného dňa, že už nechcem toto a chcem trénerstvo a chcem vlastne sa venovať tomu, čo milujem. Rozumiem. Takže fakt som v pohode. Rozumiem. Poviem, kvôli čomu som sa priklonil na tvoju stranu. Z toho dôvodu, že ty si pre mňa bikini fitnesska, ktorá vlastne pochádza z éry, kedy vlastne to bikini fitness bolo relatívne bez dopingu. OK, je pravdou, že vlastne prvá majsterka sveta z Ruska, to bola Oksana Artemová, bola prichytená na dopingu, ale v podstate
aktuálne povedomie je také, že tie bikini fitnessky, ak chcú byť úspešné, musia užívať nejakú dopingovú látku. Nehovorím rovno anabolické steroidy, ale nejaké dopingové látky. Aký je tvoj vzťah k dopingu? Tak samozrejme negatívny. Ja veľa ľudí v minulosti riešilo, že určite som niečo brala, lebo že veľmi rýchlo som ako keby nabrala, veľmi rýchlo som mala nejakú že takú, že naozaj že dobrú formu. Len veľa ľudí nevedelo, že ja som športovala predtým, takže ten, kto športuje, vie, že svalová pamäť existuje a jednoducho ja som v podstate len viacej makala, hej. Samozrejme, mám negatívny postoj k tomu, čo ti mám na to povedať. Proste potom poznám XY pretekárie, ktoré to prehnali, ktoré respektíve do toho išli a majú zdravotné následky, len bohužiaľ všetci vidia len to pozlátko. Sponzory, bla bla bla. Facebooky, Instagramy a hlúposti a málo kto vlastne sa prizná k tomu, že má nejaký problém. A to sa netýka len žien, ale aj chlapov, hej. Nikdy som nič neužívala, proste som proti tomu samozrejme. A mám aj taký dojem aj dneska, čo vlastne som bola svedkom toho, že ako keby tie bikiny idú do niečoho zase takého jemnejšie ženského. Že to nie je už také, už zase taký trend je taký trošku iný. Čomu sa teším, lebo predsa by to malo zostať pri tom ženskom. Vieš čo, musím pochváliť rozhodcov. Oni určite budú čakať na nejaký report, takže report napíšem, ale musím ich pochváliť. Súhlasím s tebou. Mne sa tie dievčatá, ktoré boli povedzme vo finále, alebo v top 3, veľmi páčili. To znamená, to boli pekné dievčatá. Mm-hmm. Bolo vidno, že ten face je veľmi pekný, pekné postavy. Vedela by si predstaviť tie dievčatá, ktoré si videla teraz tu stať na pódiu, ak by si bola reprezentačná trénerka, že by si sa im vedela venovať, vedela by si s nimi chodiť na majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta, vedela by si sa im venovať na 100%, tak? Vzhľadom na to, že nie som zamestnaná na plný úväzok už, tak si to viem predstaviť a vlastne mala som tu jednu pretekárku, ktorej teda sa venujem už rok a bola na prvej súťaži, skončila vo finále. Strašne som bola pyšná na to, jak taká mama proste, že wow, takže viem si to predstaviť a uvidíme. Ako to dopadne? Karin, ja som pyšný na teba a myslím, že veľa ľudí je pyšný na teba a myslím si, že veľa ľudí by chcelo, aby ty si bola reprezentačnou trenérkou. Môj názor nie je podstatný. Ani tvoj názor nie je podstatný. Rozhodovať budú iní ľudia ako my dvaja, ale ja verím, že tí ľudia, ktorí si vypočujú tento rozhovor, dajú ti, povedzme, virtuálne svoj hlas a vlastne aj tento rozhovor pomôže k tomu, že tí nerozhodní, ktorí budú sa rozhodovať medzi XYZ a medzi tebou, dajú tebe hlas. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Držím ti palce, nech to výberové konanie skončí v tvoj prospech a v prípade, že ty budeš reprezentačná trenérka, máš 100% podporu nás, všetkých členov Islabs týmu, počnúc novou šéf-redaktorkou, to je Saskia Cakoci, ja som už iba redaktor, no a ja som na tvojej strane v podstate od začiatku. Vysvetlím, kvôli čomu som na tvojej strane, lebo ja si pamätám, keď sme sa stretli prvýkrát na majstrovstvách Európy v Záhrebe. A po semifinále, vtedy ešte bolo semifinále a finále, a po semifinále sme napísali report, že vlastne tá forma nebola dobrá, ty si vtedy ťažko plakala. Jasne. Ale ja som povedal, že to nebolo kvôli tomu, aby sme ti ublížili, ale práve kvôli tomu, aby sme ti ukázali, že mohla by byť aj iná cesta na to finále. A finále skončilo ako? Finále skončilo veľmi dobre. Bola som tretia na to, že som bola teda prvýkrát na takomto európskom šampionáte. Ja by som to upresnila, ale ty stále hovoríš, že ja som plakala, som neplakala. Len som... Všetci zo Saxtu boli za mnou a mi zakazovali chodiť na Islabs. Nie. Teraz tiež možno zakazujú, ja sa smejem. Neplakala som, len som bola trošku dotknutá. Ale to sa mi na tebe páči, že si objektívny a aj keď sa mi to nepáčilo, že si to o mne povedal, tak keď som sa nad tým potom tak zamyslela a pozerala si tie fotky, tak som zistila, že áno. Mohlo by to vyzerať aj inak. Čiže to, že si bol objektívny, OK. Vieš, ono asi človek tak časom sa mení a vie možno viacej prijať kritiku. Takže teraz, keď by si mi niečo povedal také, tak... Ešte sa budeš tešiť. Tak sa budem tešiť, lebo vlastne mi dáš iba taký impuls, že asi niečo by bolo treba zmeniť. Takže neplakala som, dobre? OK, takže neplakala si... Dobre, ale potom som si to vyčítal a si myslím, bože, ja idiot, prečo som to tak napísal a prečo sme to tak urobili. Ja čo vidím, to napíšem. A vlastne niekedy ani nevolím tie slova tak, aby som tú pravdu povedal nejak zaobalene, čo je zrejme moja chyba. Veľa ľudí aj kvôli tomu nemá rádu a veľa ľudí si myslí, že tie moje názory sú amatérske. Ja sa netajím, ja som amatér.
pozri, ja si ťa vážim za to, aký si, a že napíšeš veci. Nerobíš kampaň pre mňa. Nerobím mu kampaň, hej. Aby som teraz tak ukázala trička, tam by som mala tvoju tvár. Nie. Ale jednoducho, proste niekedy napíšeš veci, ktoré nie sú úplne OK. Pre toho človeka, hej? Že trošku možno raníš to jeho športové ego. Ale svet nie je medlízať a život proste prináša proste takéto situácie, ktoré by ťa práve mali posúvať ďalej. Čiže tých ľudí by to malo motivovať nejakému lepšiemu výkonu, nie teraz sa nasrdiť, byť nahnevaný a proste makať ďalej, ako neúspech by ťa mal posúvať zase ďalej. Súhlas, ja každému vravím, skúste si pozrieť report, ktorý sme napísali po majstrovstvách Slovenska v Nitre, kde vyhrala kolegyňa Cakoci. My sme jej tam naložili. To znamená, že ona je náš najbližší človek a my sme ju tam zotrli pod čiernu zem. Každý na nás pozeral zhrozene, ale v podstate cieľom bolo ju posunúť ďalej. Ona sa posunula ďalej a z bikini fitnessky, ktorá mala ambíciu dostať sa do finále, lebo rok predtým skončila na 14. mieste, sa stala majsterka Európy. To znamená, že ja to nerobím cieľene, ja nechcem nikomu ubližovať, ale v podstate, ak to vidím, mám nejaké skúsenosti. Hovorím, som amatér, ale bikini fitness sledujem od začiatku, takže ak sa k niečomu vyjadrím, tak vyjadrím sa kvôli tomu, lebo je to môj názor a viem si ho obhájiť. To je aj rozdiel potom medzi športovcom a medzi nešportovcom, že vlastne, ak si naozaj srdcom športovec, tak takéto neúspechy v podstate ťa majú posúvať ďalej a vlastne si máš povedať, že kde máš svoje nedostatky, kde treba zabrať a byť stále lepšie a lepšie. Toto niektorí ľudia nevedia pochopiť, že sa proste ofučia. Ja som najkrajšia, prečo som nebola prvá. No a nevedia sa na seba pozrieť objektívne. A na to je práve ten repre-trener, ktorý by im povedal, možno nejakým takým, vieš, takým, hej, že tuto sú nedostatky, tu treba zabrať a bude to lepšie. Takže OK, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, ja iba pripomeniem, pred kamerou sme mali Karin Antovskú. Karin Antovská je človek, za ktorého som sa verejne postavil, čo sa týka kandidatúry na post reprezentačnej trénerky žien v SAKFST. Zdôvodnil som, prečo ty by si mala byť tá reprezentačná trénerka. Ľudia si to môžu prečítať. Nie je to nič osobné voči ostatným kandidátom. Je to len kvôli tomu, že vyzdvihol som tvoje kvality. Uvidíme, ako to všetko dopadne. Posledná otázka, si hovorila, že ľudia by sa nemali ofučať v prípade, že nebudeš zvolená, lebo aj to sa môže stať. Že si myslíš, že nepochváliť tie vlasy, že sa ofučujú. Nie. Vlasy sú v poriadku. Ja si môžem myslieť, že ty si najlepšia. My si všetci môžeme myslieť, že si najlepšia. Dokonca, keď sme robili tú anketu medzi dievčatami, dievčatá hovorili, že chceli byť teba, ale vidím, že ich názor, alebo náš názor nie je podstatný. Ale rozhodňu tak, že nebudeš. Čo bude ďalej s Antovskou? No, Antovská bude žiť svoj život, pretože Antovská pred dvoma rokmi pochopila, o čom život je a jednoducho veci sa dejú. Ak to dopadne inak, tak si myslím, že to tak malo byť a možno to príde ešte niekedy v budúcnosti a možno to nepríde vôbec. To znamená, že možno, že ma život nasmeruje zase niekde inde, takže nebudem plakať, nezrútim sa. Pre mňa tie životné hodnoty sú úplne niekde inde. Toto by bola len taký bonus čerešnička na torte, takže nebudem plakať. Život ja by som si tak prial, aby si tam bola ty, lebo tá čerešnička mi už chýba. Bola by to príjemná taká kvázi bodkočiarka niekde v tom mojom živote, ale hovorím, ja nikdy nič nesílim v živote, lebo ak niečo sílíš, tak a ideš, proste tlačíš na pilu, ono to tak musí prísť. A keď to príde, tak to príde, keď nie, tak... Tak nie. Tak nie. Budeme hľadať nejaké iné riešenia. Dobre, ďakujem veľmi pekne ešte raz. Ďakujem. Všetko dobré. Aj tebe. Čaute. Tento program a športové prenosy vám prináša TV Tipsport. www.tipsport.sk